Čau lidi, já jsem Adam a vítám vás u seriálu Favorite Kicks. Dneska jsem si pozval rovnou 2 hosty, tak jdem na to. Čau chlapi. Čau. Dobre, nešik, normálne, poď, toč to. Poď. Jak si mám sadnúť, tak? Čau chlapi. Čau. Čau. Tak mi pak podej ruku taky. Dobre. Čau chlapi. Čau. Ale začnu rovnou u tebe. Před 2 týdnama si vydal track, vydal si klip, jaký z toho máš pocity? Super. Po piči. Po piči. Chystáš teďka něco v blízké době, něco nového, něco dalšího, nějaký klip? No. Neviem sám, vieš, kedy... Zase všetci budú hovoriť, že sme zhulení alebo že sme zdrogovaní, chápeš? Přitom se zdrogujeme až potom. Ja ti musíš to tak strihať, hej, teraz poviem. No, proste neviem nikdy, že kedy niečo vydám, proste Podľa keď mňa niečo by si treba spravím vôbec strihať. a je to 100%, tak to vtedy vydám. A už nebudem toho vybakať za to, že ty si mi to do reči, vieš. Tak to řekni ještě jednou. No, proste tak, že áno. Áno. Robíme stále. Super, ale teď si vydal i merch k tomu tracku. Jak jsi spokojený s tím prodejem, s těma ohlasama i na ten merch? Bylo to vlastně triko, mikina, chystáš něco dalšího? Super sa vypredalo, akoby, že hneď skoro všetko, čo tam bolo, plus nejaké objednávky navyše. A chcem to stopnúť, kedy už to bude aj tak. Aby to bylo pokiaľ vyjde, tak prostě. to už bude stopnuté dávno. Jasný, aby to bylo prostě Áno, něco extra. A budeme chystať limitovanú edíciu pre Foodshop. Takže se máte na to těšit určitě. A tím jsem asi směřoval k jedné otázce, chystáš teďka nějaký album, nebo můžeš nám něco prozradit? Nějaký solo třeba? Hej, jasné. No, však dúfam, že tento rok vydám album, ale neviem ešte, že neviem, jak sa bude volať, to je jediné, čo viem. A jak se bude volat? Bude sa volať R. Cože ještě jednou? G. Akože gangster. Okay. Ale Sámo, o tobě jsme skoro rok neslyšeli, co vůbec jako děláš. Ešte rok neopočuješ. Nebudeš počuť. Čo si povedal? Čo si povedal? Čo si povedal? Kokot. Ty si spotený. Kámeš ty? Tebe musí byť strašne teplo, kámo, v tom. Nie, v tom až tak teplo. Až Až na tak. hlavu mi je teplo. Čo si povedal? Že jsme o tobě rok neslyšeli. Sorry. Hej. Čo robím? Som v štúdiu každý jeden deň. Každý den, takže to bude něco velkého. To musia ľudia zhodnotiť, či to bude veľké alebo... No odo mňa to bude asi to najlepšie, čo kedy, čo doposiaľ som spravil. Stále každý deň robím nové veci. Produkujem, rapujem, proste spievam, robím všetko. Ale akože spájam sa aj s hudobníkmi všelijakými, čiže snažím sa čo najviac komponovať hudbu, viac ich doteraz. Já jsem koukal, že si postavil studio s Egem, už je dokončený, takže spolu vlastně něco tvoříte, předpokládám. Cihla Maltace, men. Cihla Maltace. Tak postavili. Tak před 2 měsícema si dával na Twitter, že tenhle rok si můžeme těšit na 2 projekty. Jeden bude asi solo, druhý s někým předpokládám. Už máš něco rozpracovaný, nebo jak to plánuješ? No plánujem toho veľa, neviem, vieš, proste keď to bude hotové, keď bude dosť veľa vecí. Plánujem svoj album niekedy na zimu, alebo možno, neviem kedy, keď to proste bude hotové, keď to bude 100%, ale každopádne robím vždycky a mám koncept na album, mám témy, mám predstavu o zvuku, mám predstavu o rape, mám predstavu o
Máš boty? o tom, čo chcem povedať. Čiže... Takže už to nejak vzniká a necháš tomu voľný. No a ten druhý by som asi chcel spraviť len predtým, vieš, že pred albumom. A to ešte nepoviem s kým, ale každý si môže domyslieť, že napríklad s tebou. Tak jo, tak něco dáme. A bude tam třeba Zajo, nebo chystáte něco dohromady zase jako H-Crew? I s Dalibem společně? Raz bude album H-Crew, ale nie ešte teraz. Ale raz bude. Nerobíme nič spolu moc. Zajac robí svoje veci, ja robím svoje veci, Dalib robí svoje veci. Sa sústredíme proste teraz každý na seba skoro, vieš, každý svoj album a... Každý sa vyvíjame úplne iným smerom, vieš. Ja robím trošku, ja som trošku tak keby oddialil. Zajac robí tiež svoje veci s Daliborom nejaké. A akože ja som sa neodčlenil ani nič, len jednoducho chcem mať viac priestoru pre svoju tvorbu a pre svoje myšlienky a pre svoju hlavu, vieš, trebujeme sa viac realizovať ako predtým. Už jednoducho ťažko robiť kompromisy v hudbe, vieš. Lebo keď jednoducho máš niečo v hlave, nejakú predstavu o nejakom zvuku, to je, keby si povedal maliarovi, že vieš, ktorý chce niečo kresliť, ktorý sedí niekde a kreslí niečo, že nakreslí to ináč, vieš. Tam maliar to chce nakresliť podľa seba, vieš. Čiže to je niečo, je to podobné akože aj s hudbou. Ale samozrejme, obklopujem sa veľa ľuďmi, všelijakými muzikantmi a hudobníkmi a zvukármi a repermi a spevákmi, čiže spolupracujem. Tak si to chcel povedať. Hej, akože spolupracujem s ľuďmi, len snažím sa byť ja ten, ktorý chce mať, vieš, posledné slovo v tom všetkom. Ale jsme ve Food Shopu a tohle je pořád Favorite Kicks, takže se musíme zeptat i na něco o teniskách. Yeah! Ale Zajo, jaký byly tvoje první tenisky vůbec, který jsi koupil sám za svoje peníze? Moje boli také fialové Dunky SBčka, to si pamätám, a boli z Košic, z kamenného obchodu, jedného nemenovaného obchodu, dajme to tak. OK. Aby pre istotu. A co ty sámo? Neviem, brácho. Neviem, jaké som si kúpil prvé boty. OK, a máš nějaký oblíbený, který, prostě na který jsi fakt pyšnej, nebo který fakt máš? Vansky. Mám také Vansy, čo v nich skateujem. Úplne sú rozjebané, na ty som najviac pyšný. Jo, OK. Ale když jdete takhle na party, řešíte třeba, nebo koukáte, kdo má co za boty, jestli jakože vás to nějak zajímá, nebo je vám to úplně jedno? Ja si to nepamätám väčšinou, vieš. A mne to je jedno. Když se vás zeptám na nějaký tenisky, který byste mohli nosit do konce života, tak ty máš Vansky a ty. To dáme ještě jedno. No. Kľudne odpovedaj. Nemusíme to dávať ešte jedno, keby si sa napojil. Neviem vôbec. Pohodlné, topánky mám rád. Ale Zajo, takže ty jsi asi víc do těch tenisek, máš nějaký... Vôbec. Pičovinaček, on má toľko Vansov, že to nemá nikto. Jo? OK. Ale tak já jsem se chtěl zeptat na nějaký ty high fashion a takhle, že máš nějaký rafy nebo takhle. Hej, tak mám... Dal bys někdy prostě víc než retail za tenisky, nebo kolik si dal nejvíc za boty vůbec? Fú. Väčšinou som to kúpil tie high fashion, čo mám topánky, tak v Zlave. Takže neviem koľko, možno 4 kg som dal najviac. A neviem ani za ktoré. Sa mi zdá, že za... neviem ktoré. Takže nejsiš prostě člověk, co by vyhledával na nějakých přeprodejních portálech. A bol som taký dakedy, že som úplne si šetril do piči, aby som si kúpil topánky za 5 kg a potom som si zistil, že mi jeblo, vieš, vtedy, alebo čo, vieš, že to je úplne... A ja som hľadal na stránkach, úplne som ho všetky zľavil.
A nikdy som si nekúpil nič. No. Ale neviem, Chrisma naše som si kúpil asi za, neviem, 300 € tiež, vieš, v zlave. Alebo to bola aj normálna cena, neviem, lebo mám tie nízke, vieš. A tie Raf Simonsi, čo mám, tie strieborné, ani, nevieš, jak sa volajú dano? Strieborné? Tie Raf Simonsi, také s labakmi. Neviem, jak sa volajú. A tie som kúpil z... Velcro, ne? Ešte aj... Je Velcro. Neviem presne, a tie som kúpil nosené za 250 asi, vieš. Ale tak ich retail bol, že... Nejakých 600? Nie, 800 možno, 800 €. Takže v nějaký takovýhle fázi jste byli, kdy jste prostě šetřili jenom na tenisky, ale už to přešlo? Nie na tenisky, akože aj na tenisky, ale ja som nikdy nebol moc do tenisiek, ja som bol skôr do handier. Ale bola doba, kedy som akože presedel a pred počítačom, vieš, pri prestane zľavách. baviť podľa mňa potom, alebo čo, vieš. Vieš čo, ja som prišiel na to, že to není o tých handrách, vieš, že to není o tom, že máš, akože vždycky, ja keby som to vedel, ale uvedomil som si, že to není o tých handrách viac, keď neviem, čo prišlo, nejaký moment, kedy som vlastne zistil, že to je o osobnosti, vieš, že to je o človeku, lebo vieš, už v dnešnej dobe má milión, vieš, prieš do zahraničia, hoď kam, do nejakého veľkého mesta, tam majú všetci, vieš, proste high fashion značky, proste všetko, celý hype, vieš, nosia, ale na tých ľuďoch, nie na každom to vyzerá, vieš, že nie každému tu veríš, alebo nejde ani o to, že či mu to veríš, ale o to, že či to vie nosiť. A aj to je jedno, že či to vie alebo nevie nosiť, ide skôr o to, aspoň mne ide o to, skôr asi tak by som to povedal, že mne ide skôr o to, že keď vidím človeka, tak chcem z neho cítiť niečo, vieš, nejakú osobnosť. Viac jak sa len pozrieť na ňo a vidieť na ňom nejaké proste dobré handry. Vieš to, proste môžeš vidieť typka, ktorý má čierne triko, vieš, keby tu došla nejaká osobnosť, keby tu došiel, ja neviem, Wiz Khalifa a mal by na sebe, vieš, konverzii, rifle, alebo Kendrick keby došiel, mal by len biele triko, jak ho nosí, tak by si pekne ujebaný, kamoš. Tak by si z neho cítil väčšiu vieš, brácho, by si z neho cítil proste osobnosť. A bol by si z neho v piči viac, jak z typka, ktorý by tu došiel oblečený jak pán, toho by si mal úplne v piči. Vždycky ide podľa mňa viac o tú osobnosť, aspoň ja to tak beriem. Čiže ja som sa vysral na celý branding a na všetky značky. A akože samozrejme mám hocčo, aj mám proste aj hype, aj hocčo, ale viac vyhľadávam veci, ktoré sú buď staré, veľmi staré, vieš, proste, že vintage veci, alebo deadstock už veľmi dlho, alebo proste chodím aj do sekačov. Chodím proste do sekačov a pritom, vieš, jasný, si môžem keby nosiť hocčo, ale není to podľa mňa o tom. Čo si kúpil naposledy, brácho? Ve čtvrtek sa prindu. Takže můžeš nám říct třeba, co máš jako nejvíc ceněný, něco z toho vintage, ne? Jestli to jsou nějaký tenisky nebo nějaký kus oblečení. 10-ročnú Versace košelu, čo už má asi 100 rokov. Nič, ja mám to úplne v piči. Mne už na tom nezáleží. Ja už... teraz som to vlastne vysvetloval, že o čom ide. Jasne. Proste keď vidím týpka, ktorý má osobnosť, nemusí to byť známy človek, chápeš? Môže to byť proste týpek, ktorý má charizmu strašnú, alebo dievča, týpek hovorím práve, prišiel mi týpek, kokot. Môže to byť aj dievča, ktoré príde a má strašnú charizmu a je úplne oblečená obyčajne, vieš, ale je zaujímavejšia ako nejaká žena, ktorá je... Potom mi ukážeš tvoju charizmu? Potom mi ukážem moju charizma, kámo. Kolik máš doma teda bod CCA? To bylo super. A akých? Ja? Neviem, asi
355 old school čiernych. A co to je za rok? Jeden. Old school je černý. Jeden old school čierny. Nie, akože reálne neviem, asi 40. Ale veľa som predal, vieš. Má cenu se vás ptát, jestli sledujete nějaký teniskový profily na Instagramu a takhle, jakože kde čerpáte inspiraci a... Jo? Má. OK. Sledujete takhle na Instagramu nějaký speciální profily, kde odkud čerpáte inspiraci, nebo? Vôbec. Aj, tak asi 8 hodín denne tomu dávam. Takých 600 profilov pozerám, alebo tak, vieš. A vždycky, vieš, strašne veľa postujú a potom celý deň som na telefóne a pozerám to, vieš. Ale potom, vieš, si viem aspoň potom, čo si mám vybrať z toho foodshopu a cítim sa dobre. Viem sa nájsť potom. A mám rád tie topánky, vieš. Mám tady to pohodlné, nejdi zima vonku, vieš. Je to dobrá topánka. Možno tu ide, je to určitý luxus. Ktorý na nohe, hej. Ideme. Topánka. Ďalej. Takže kdyby si měl vybrat nějaký tenisky, který bys do konce života prostě musel nosit, nebo by si jich nikdy nevzdal? Vybral by si... Tieto. Sandále vyjebané. Nie, ja som chcel povedať. Nemocničné. To by som najradšej nosil. Vieš, poradné ortopedické sandále, také biele. Aby si měl dobrou klembu. Lebo mám plochú nohu. A keď ne tie, tak potom by som asi nejaké... Potom nevie brzdiť. Nejaké, vieš, Nauč. nejaké žabky. Vieš, vstupí na pedály. Také kokot. To je čo máš ty na nohách. Presne, 48 na 45 nohe. Ještě bys vyrostl ještě náhodou. Rytmusovka, jak vyšíta. Toto bol Foodshop X, Mix, Nivola. A my se vidíme zase za měsíc. Nemusíme to dávať ešte jedno, keby si sa napojil. Neviem vôbec. Pohodlné, topánky mám rád. Ale Zajo, takže ty jsi asi víc do těch tenisek, máš nějaký... Vôbec. Pičovina, však on má toľko vancov, že to nemá nikto. Jo? OK. Ale tak já jsem se chtěl zeptat na nějaký ty high fashion a takhle, že máš nějaký rafy nebo takhle. Hej, tak mám... Dal bys někdy prostě víc než retail za tenisky, nebo kolik si dal nejvíc za boty vůbec? Fú. Väčšinou som to kúpil tie high fashion, čo mám topánky, tak v zlave. Takže neviem koľko, možno 4 kg som dal najviac. A neviem ani za ktoré. Sa mi zdá, že za... neviem ktoré. Takže nejsiš prostě člověk, co by vyhledával na nějakých přeprodejních portálech. A bol som taký dakedy, že som úplne si šetril do piči, aby som si kúpil topánky za 5 kg a potom som A ja si zistil, že mi jeblo, vieš, vtedy, alebo čo, vieš, že to je úplne... A ja som hľadal na stránkach, úplne som ho všetky zľavy a nikdy som si nekúpil nič. No. Ale neviem, Chris Manaše som si kúpil asi za, neviem, 300 € tiež, vieš, v zlave. Alebo to bolo aj normálna cena, neviem, lebo mám tie nízke, vieš. A tie Raf Simonsy, čo mám, tie strieborné, ani, nevieš, jak sa volajú dano? Strieborné? Tie Raf Simonsy, také s labakmi. A tie som kúpil z... Velcro, ne? Ešte aj... Je Velcro. Neviem presne, a tie som kúpil nosené za 250 asi, vieš. Ale tak ich retail bol, že... Nějakých 600? Nie, 800 možno, 800 €. Takže v nějaký takovýhle fázi jste byli, kdy jste prostě šetřili jenom na tenisky a už to přešlo? Nie na tenisky, akože aj na tenisky, ale ja som nikdy nebol moc do tenisek, ja som bol skôr do handier. Ale bola doba, kedy som akože presedel a pred počítačom, vieš, prestane baviť podľa mňa potom, alebo čo, vieš. Vieš čo, ja som prišiel na to, že to není o tých handrách, vieš, že to není o tom, že máš, akože vždycky, ja keby som to vedel, ale
uvedomil som si, že to není o tých handrách viac, keď neviem čo prišlo, nejaký moment, kedy som vlastne zistil, že to je o osobnosti, vieš, že to je o človeku, lebo vieš, už v dnešnej dobe má milión, vieš, prieš do zahraničia, hoc kam, do nejakého veľkého mesta, tam majú všetci, vieš, proste high fashion značky, proste všetko, celý hype, vieš, nosia, ale na tých ľuďoch, ne na každom to vyzerá, vieš, že... Rok neslyšeli, co vůbec jako děláš. Ešte rok neopočuješ. Nebudeš počuť. Čo si povedal? Čo si povedal? Čo si povedal? Kokot, ty si spotený. Gábeš ty, tebe musí byť strašne teplo, kámo, v tom. Nie, v tom až tak teplo. Až na hlavu mi je teplo. Čo si povedal? Že jsme o tobě rok neslyšeli. Sorry. Hej. Čo robím? Som v štúdiu každý jeden deň. Každý den, takže to bude něco velkýho. To musia ľudia zhodnotiť, či to bude veľké alebo... No, odo mňa to bude asi to najlepšie, čo kedy čo doposiaľ som spravil. Stále každý deň robím nové veci. Produkujem, rapujem, proste spievam, robím všetko. Ale akože spájam sa aj s hudobníkmi všelijakými, čiže snažím sa čo najviac komponovať hudbu, viac ich doteraz. Já jsem koukal, že si postavil studio s Egem, už je dokončený, takže spolu vlastně něco tvoříte, předpokládám. Cihla Maltace, men. Cihla Maltace. Tak postavili. Tak před 2 měsícema si dával na Twitter, že tenhle rok si můžeme těšit na 2 projekty. Jeden bude asi solo, druhý s někým předpokládám. Už máš něco rozpracovaný, nebo jak to plánuješ? No plánujem toho veľa, neviem, vieš, proste keď to bude hotové, keď bude dosť veľa vecí. Plánujem svoj album niekedy na zimu, alebo možno, neviem kedy, keď to proste bude hotové, keď to bude 100%, ale každopádne robím vždycky a mám koncept na album, mám témy, mám predstavu o zvuku, mám predstavu o rape, mám predstavu Máš boty? o tom, čo chcem povedať. Čiže... Takže už to nejak vzniká, necháš tomu voľný. No a jeden ten druhý by som asi chcel spraviť len predtým, vieš, že pred albumom. A to ešte nepoviem s kým, ale každý si môže domyslieť, že napríklad s tebou. Tak jo, tak něco dáme. A bude tam třeba Zajo, nebo chystáte něco dohromady zase jako H-Crew? I s Dalibem společně? Raz bude album H-Crew, ale nie ešte teraz. Ale raz bude. Nerobíme nič spolu moc. Zajac robí svoje veci, ja robím svoje veci, Dalib robí svoje veci. Čo, že sa sústredíme proste teraz každý na seba skoro, vieš, každý svoj. Čau lidi, já jsem Adam a vítám vás u seriálu Favorite Kicks. Dneska jsem si pozval rovnou 2 hosty, tak jdem na to. Čau chlapi. Čau. Dobre, nešik, normálne, poď, toč to. Poď, jak si mám sadnúť, tak? Čau chlapi. Čau. Čau. Tak mi pak podej ruku taky, jo. Dobre. Čau chlapi. Čau. Ale začnu rovnou u tebe. Před 2 týdnama si vydal track, vydal si klip, jaký z toho máš pocity? Super. Po piči. Po piči. Chystáš teďka něco v blízké době, něco nového, něco dalšího, nějaký klip? No. Neviem sám, vieš, kedy... Zase všetci budú hovoriť, že sme zhulení alebo že sme zdrogovaní, chápeš? Přitom se zdrogujeme až potom. Ani musíš to tak strihať, hej, teraz poviem. No, proste neviem nikdy, že kedy niečo vydám, proste Podľa keď mňa niečo by si to dal spravím vôbec strihať. a je to 100%, tak to vtedy vydám. A už nebudem toho rybáka za to, že ty si niečo to do reči, vieš. Tak to řekni ještě jednou.
No, proste tak, že áno. Áno. Robíme stále. Super, ale teď si vydal i merch k tomu tracku. Jak jsi spokojený s tím prodejem, s těma ohlasama i na ten merch? Bylo to vlastně triko, mikina, chystáš něco dalšího? Super sa vypredalo, akoby, že hneď skoro všetko, čo tam bolo, plus nejaké objednávky navyše. A chcem to stopnúť, kedy už to bude aj tak. Aby to bylo pokiaľ vyjde, tak prostě. to už bude stopnuté dávno. Jasný, aby to bylo prostě něco extra. A budeme chystať limitovanú edíciu pre Food Shop. Takže se máte na co těšit určitě. A tím jsem asi směřoval k jedné otázce, chystáš teďka nějaký album, nebo můžeš nám něco prozradit, nějaký solo třeba? Hej, jasné. No, však dúfam, že tento rok vydám album, ale neviem ešte, že neviem, jak sa bude volať, to je jediné, čo viem. A jak se bude volat? Bude sa volať R. Cože ještě jednou? G. Akože gangster. Okay. Ale Sámo, o tebe sme skoro... Každému tu veríš, alebo nejde ani o to, že či mu to veríš, ale o to, že či to vie nosiť. A aj to je jedno, že či to vie alebo nevie nosiť. Ide skôr o to, aspoň mne ide o to, skôr asi tak by som to povedal, že mne ide skôr o to, že keď vidím človeka, tak chcem z neho cítiť niečo, vieš, nejakú osobnosť. Viac jak sa len pozrieť na ňo a vidieť na ňom nejaké proste dobré handry. Vieš to, proste môžeš vidieť typka, ktorý má čierne triko, vieš, keby tu došla nejaká osobnosť, keby tu došiel, ja neviem, Wiz Khalifa a mal by na sebe, vieš, Conversy, rifle, alebo Kendrick keby došiel, mal by len biele triko, jak ho nosí, tak by si pekne ujebaný, kamoš. Tak by si z neho cítil väčšiu vieš, brácho, by si z neho cítil proste osobnosť. A bol by si z neho v piči viac jak z typka, ktorý by tu došiel oblečený jak pán, toho by si mal úplne v piči. Vždycky ide podľa mňa viac o tú osobnosť, aspoň ja to tak beriem. Čiže ja som sa vysral na celý branding a na všetky značky. A akože samozrejme mám hocčo, aj mám proste aj hype, aj hocčo, ale viac vyhľadávam veci, ktoré sú buď staré, veľmi staré, vieš, proste, že vintage veci, alebo deadstock už veľmi dlho, alebo proste chodím aj do sekačov. Chodím proste do sekačov a pritom, vieš, Jasný. Si môžem keby nosiť hocčo, ale není to podľa mňa o tom. Čo si kúpil naposledy? Brácho. Ve čtvrtek sa prindu. Takže můžeš nám říct třeba, co máš jako nejvíc ceněný, něco z toho vintage, ne? Jestli to jsou nějaký tenisky nebo nějaký kus oblečení. 10-ročnú Versace košelu, čo už má asi 100 rokov. Nič, ja mám to úplne v piči. Mne už na tom nezáleží. Ja už... teraz som to vlastne vysvetloval, že o čom ide. Jasne. Proste keď vidím týpka, ktorý má osobnosť, nemusí to byť známy človek, chápeš? Môže to byť proste týpek, ktorý má charizmu strašnú, alebo dievča, týpek hovorím práve, prišiel im týpek, kokot. Môže to byť aj dievča, ktoré príde a má strašnú charizmu a je úplne oblečená obyčajne, vieš, ale je zaujímavejšia ako nejaká žena, ktorá je... Potom je ukážeš tvoju charizmu? Album a... Každý sa vyvíjame úplne iným smerom, vieš. Ja robím trošku, ja som trošku tak keby oddialil. Zajac robí tiež svoje veci s Daliborom nejaké. A akože ja som sa neodčlenil ani nič, len jednoducho chcem mať viac priestoru pre svoju tvorbu a pre svoje myšlienky a pre svoju hlavu, vieš, trebám sa viac realizovať ako predtým. Už jednoducho ťažko robiť kompromisy v hudbe, vieš. Lebo
keď jednoducho máš niečo v hlave, nejakú predstavu o nejakom zvuku. To je, keby si povedal maliarovi, že vieš, ktorý chce niečo kresliť, ktorý sedí niekde a kreslí niečo, že nakreslí to ináč, vieš. Ten maliar to chce nakresliť podľa seba, vieš. Čiže to je niečo, je to podobné akože aj s hudbou. Ale samozrejme, obklopujem sa veľa ľuďmi. Všelijakými muzikantmi a hudobníkmi a zvukármi a repermi a spevákmi, čiže spolupracujem. Tak si to chcel povedať. Hej, akože spolupracujem s ľuďmi, len snažím sa byť ja ten, ktorý chce mať, vieš, posledné slovo v tom všetkom. Ale jsme ve Food Shopu a tohle je pořád Favorite Kicks, takže se musíme zeptat i na něco o teniskách. Yeah. Ale Zajo, jaký byly tvoje první tenisky vůbec, který jsi koupil sám za svoje peníze? Moje boli také fialové Dunky SBčka, to si pamätám, a boli z Košic, z kamenného obchodu, jedného nemenovaného obchodu, dajme to tak. OK. Aby pre istotu. A co ty sámo? Neviem, brácho. Neviem, jaké som si kúpil prvé boty. OK, a máš nějaký oblíbený, který, prostě na který jsi fakt pyšnej, nebo který fakt máš? Vansky. Mám také Vansy, čo v nich skateujem. Úplne sú rozjebané, na ty som najviac pyšný. Jo, OK. Ale když jdete takhle na party, řešíte třeba, nebo koukáte, kdo má co za boty, jestli jakože vás to nějak zajímá, nebo je vám to úplně jedno? Ja si to nepamätám väčšinou, vieš. A mne to je jedno. Když se vás zeptám na nějaký tenisky, který byste mohli nosit do konce života, tak ty máš Vansky a ty. To dáme ještě jednou. No, kľudne odpovedaj.